Dneska si tu dáme Squadbusters. No, už asi aj vyšlo video toto, čo som dával Squadbusters, ale asi už vyšlo to video, čo som dával Squadbusters, ale chcem teraz si zahrať už akože naozaj hru. Vtedy to bolo, neviem, či to bolo proti botom alebo proti hráčom, ale teraz by som si chcel zahrať už aj ako proti reálnym hráčom. Colt. Zoberiem si Colta. Colt má strašne málo hápka trošku. Ale mňa Colt je dosť dobrý, bo on má málo hápka. Zoberiem si Grega, aby som mohol zrovna vykopať tento strom, alebo ja neviem, jak to mám hovoriť. Ja zoberiem čestku, idem toto vykopať strom a ďalšie čestky tu sú hneď. Príjme! Za 10 coinov. Dáme si Grega. A ideme preč. Zoberiem si Grega, aby som mal silnejších bojovníkov a toto, aby som mal... Dobre, keď budem kopať stromy, tak aby som rýchlejšie. Kamu, čo si na mňa tak zasadli, že pôjdu proste po mne? Čo chceš? Ma nechaj. Mega Greg. Chodríci. Nechajte ma. Kamu, akí sú otravní. No dobre, to si zoberieme. A zoberieme si tohto. Nech nás ohýluje trochu. Už som si trochu na túto hru zvykol, ale ešte som sa na to nezvykol veľmi, že aby som to vedel dobre hrať. Máme Grega. Zničíme si tam ďalší strom. Kopeme. Ale mne sa dá, viete čo, že keď máte tú slepičku, jak sa volá, tá slepička proste, čo máte, tá slepica, keď proste ju máte, tak by vám dávalo mať tieto veci, túto rýchlosť, alebo čo to je. Kde sú nejaké stromy? Tu je strom, neviem. O, už zóna ide. Dovidenia. A zoberiem si rovno čestku. Medic. Zoberiem si speedku a idem, dovidenia. Som tretí. To prdele, choď a nevracaj sa. To mi nedal veľmi coinov veľa. Kamu, nejaký drak tu po mne strieľa. Ja, to je ten drak z Clash of Clans asi, nie? A poď sem, nech ťa zabijem. Poď sem, ty mi neujdeš. Ja mám extrémne veľa speedky, ty mi neujdeš. Ty mi neujdeš. Ničíme, ale asi nedoničíme. Vička. Ja som neprišiel na to, že čo robí tá vička stále. Vička ďalšia. Stráme. Strom. Pobereme stroma. Vička tretia. Mám veľkú vičku teraz. Umri. Je tam. Umri. Umrite. Mňa zaujíma, koľka ty som akože naozaj. 5. Nepýtajte sa ma, prečo som si dala aj tu meno Messi. Proste pred 2 rokmi ja som strašne miloval futbal, tak ja som si dal v Brawl Starse také meno, ale
Teraz futbal až tak ani nehrávam, ani veľmi nemám rád futbal už, ale tak keď máme na telesne, si zahráme futbal, zahrám si futbal. Som z našej triedy najlepší vo futbale, aj vo vybijanej, a neviem v akých hrách ešte, takže pohodka, ale veľmi ma nebaví až tak futbal. Mediklinik. Takže tak. Ja som strašne mal rád ten futbal, tak ja som si dal meno Messi a proste to meno sa mi proste páči a chcem si ho také nechať. Počkajte na chvíľu, stopiť, alebo to nemusím stopovať. Dobre, na chvíľu som to zastavil. Zoberiem si Grega. Dobre. Damage hurt. Keď tak mi napíšte do komentárov, aké je toto, ak chcete, aké je toto hry od Supercellu ste hrali, alebo aké hociaké hry ste hrali. Takže tak. Zaberiem si chickenku a ideme bežať. Nechápem, či ich napadlo, že možno to tak dávalo v jednej hre, alebo v inej hre, nie tej nejakej hre, kde je tá sliepka, ale vlastne mne by to nenapadlo, že normálna sliepka je v hre, ako napadne dať, že za sliepku rýchlosť. Ja tomu proste nechápem, ale to je jedno. Bežíme, dovidenia. Nechcem si minúť všetku spýtku. Zničíme to všetko. Koho si zoberieme? Škoda, že tu nie je El Primo, by som ho mal už mega El Primo. Ja viem, čo robí tá Vička. Tú Vičku som tu nemal, ale viem, čo robí. Už som zistil, som si spomenul toto. Vička robí to, že proste keď ju neviem, ona proste normálne dáva toto, jak sa to volá, tých malých týchto kostlivcov, proste dvoch spálne naraz. Koho si zoberieme? A teraz je to dosť také blbé, lebo som prvý a potom hneď o chvíľu som druhý a hneď som zase prvý a potom som druhý a zóna ma tu zabije. Idem si zobrať strom, aby som mohol mať coiny, aby som si mohol zobrať ešte jedného kolota. Ideme. Ma neobstreluj. Sorry, ak mám zlý hlas. Už mi tu zapinkol mobil. Sorry, ak mám zlý hlas, ale som trochu taký chorý alebo tak. Takže preto. Zabijem ich? Dobre, nezabijem ich. Ale to proste vždycky sa stane, že ja proste prehrám. Colt. Mám mega Colta, aj mega tohto. Teraz ich tu vyžerám všetky. Kill. O, to prd. Dovidenia. Nie. Umri. To už mám prehraté zase. Pička. Primo. El Primo. Ja. My už sa zabili aj toho Grega. Pička. Bič. Dobre, mám to prehraté. Ako iba si na tú hru zatiaľ zvykam, takže neviem veľmi dobre hrať, ale neviem. Dobre, nechcem... Prepáčte, že stále rozprávam to ale proste neviem to rozprávať normálne. Zastavím to na chvíľu, kým dám ďalšiu hru, lebo
Kurník šopa, zase som to spravil. Aby som dal ešte chvíľku, tak si zastavím a ukážem kúsok z ďalšej hry. Teraz otváram bedňu a padla mi Epic a Open. To je jak Stardropy, keď Brawl Stars se otváraš. Vička. Upgrade Vička. Upgrade Vič. Vič. Tak nič. Dobre. Pause. No, začala sa tu ďalšia hra a ja som si zobral Grega. Ideme kopať sa stromčeky a keď to bude trošku rozohranejšia hra, tak to ukážem znovu. Tak, nie je to veľmi rozohrané, ale aspoň na zavtedy, kým to bolo vypnuté, ma stihli skoro aj zabiť. Jeden, neviem kto. Ja skúsim zabiť z týchto, ak ich stihnem dobehnúť. Ja nemám žiadnu speedku a som pomalý. No, ano. Kill. Nice. Ďalší, tu ide po mne zase. Medika si dáme, nech ma ohýluje trošku. Prdele, dovidenia, tak to zdrhám. A prečo idú po mne zase, kamo? Môžete ma nechať. Choďte do Heal. Haha. Oni chceli za mnou a ja som to prebúral. Haha. Jak tam vykúkajú stade. Dobre, musíme, aby sme mali koníky. Čisto odbropne. Veľa koníkov. Dáme si medika. Nie, už sú tu zase. Dovidenia, choďte. Prečo po mne idú? Musíš mi povedať, prečo idú po mne? Musíš mi povedať, prečo mám 43 týchto. Zoberiem si. Vič. A tu mám gemíky. Díky za gemy. To je rád. Ale veľmi nemám rád tohto obra, lebo je mi zlý. Dobre, tak to už vôbec proti dvom obrom. Kam mám ísť? Všade tu sú hráči alebo obry. To blázon skáne nabral 160. Som tretí. Musím sa pokúsiť tohto zabiť. Zdrhol mi, ale aj tak by som bol asi tretí. No dobre, máme 13 minút. Som tretí, to nevadí, to je dobré za to, že iba som začal hrať teraz, dneska. Ale dneska je prvý deň, čo je toto. Squad Busters. Či mi padne? Greg, no výborne. No dobre, takže toto je koniec videjka. A zatiaľ čus.